slova a Ducha Svätého. Milý brat farár, Ivan Bínko, tešíme sa z toho, že tu dnes stojíš ako zborový farár tohto cirkevného zboru, ktorý má byť slávnostne inštalovaný do svojho úradu. Dnešná inštalácia však nie je tvojím rozhodnutím. A ani vaším, milý cirkevný zbor. Je to Božie rozhodnutie. On je ten, ktorý ťa sem povolal a postavil do služby. A áno, ty si síce povedal, tu som, pošli mňa, ale Boh je ten, ktorý ťa sem poslal. Rovnako tak, ako som posielal pastierov počas bezmála 500-ročnej existencie tohto cirkevného zboru. Dobrých aj zlých časov, radostiach aj starostiach, vždy sa Pán Boh postaral o to, aby tento zbor bol duchovne zaopatrený. Veď si len uvedomme, koľko tu za tie roky boli pokrstení, konfirmovaní, sítení telom a krvou Božieho Syna, zosobášení či vyprevadení do nebeského domova. Náš Boh je verný a zachoval vás po všetky tie roky. A nie len zachoval, ale pomohol vám postaviť starý i nový kostol, novší, starú a novú faru, takže sme naozaj prosperovali duchovne i hmotne. A za to všetko mu dnes v tomto zhromaždení ďakujeme. A ty, milý brat, si dnes postavený na čelo tohto cirkevného zboru, aby si pokračoval v práci a službe všetkých tvojich predchodcov. Si mužom mnohých talentov, ktoré za sebou prinášaš a kladieš Pánu Bohu na oltár. Používaj ich Bohu na chválu a tebe zverenému na spásu. A ja tak chcem povzbudiť, aby si dával pozor na seba a na učenie. Aby si na tomto mieste nepoznal nič iné, iba slovo Božie. Slovo dobrého pastiera, ktoré budeš ako pastier tohto cirkevného zboru odovzdávať ďalej. A musíš byť pripravený aj na to, že budú chvíle, keď ťa ľudia nebudú chcieť počúvať. Keď nebudú chcieť dobrého pastiera, ale skôr nemého pastiera. A to vtedy, keď budeš volať k pokániu. Keď budeš kázať o hriechu a falošných bohov. Keď slovo, ktoré budeš kázať, pôjde proti všetkému, čo hovorí svet. A usmerňovať úplne opačne od toho, kam sa uberajú ľudia. A budú aj chvíle, keď ty sám už nebudeš chcieť kázať to slovo. Keď bude oveľa jednoduchšie nestúpať ľuďom do svedomia a hovoriť len to, čo chcú počuť. Vyhýbať sa chulostivým témam a zvestovať lacnú milosť. Ale to nie je dôvod, prečo ťa som aj poslal. A toto hovoril apoštol Pavol a Timoteovi. Dávaj pozor na seba a na učenie. Nebude to ľahké, ale ty vytrvaj. Vytrvaj a zachrániš seba aj tých, čo ťa počúvajú. Pretože je len jedno slovo, ktoré zachráni. A tým je Božie slovo. To slovo, ktoré sa stalo telom. Ktoré zomrelo pre nás a žije pre nás. Ktoré nás vykúpilo svojou vlastnou krvou. Ktoré premohlo smrť a prinieslo život a nesmrteľnosť. A to je to slovo, ktoré máš kázať v cirkevnom zbore. Každú nedeľu, ale aj každý jeden deň. Slovom i životom. Skazateľne, pri krstiteľnici, pred oltárom, pri spovedi, v domácnostiach, pri nemocničnej posteli, na ulici, v škole, mladým, starým, zvestovať toto slovo. A ako je to už 500 rokov, to slovo bude vašou skálou, milý cirkevný zbor. Uprostred sveta hriechu a smrti, zmetku a strachu bude toto slovo vašou istotou a útekou. Pretože toto slovo je pravda. Pravda, že máme odpustené hriechy a život, ktorý sa smrťou nekončí. Toto slovo je jediným nástrojom vášho pastiera, Ivana Klinka, ktorým
vás bude viesť ako pástier svojho ľudu. A v podstate to je jediný nástroj, ktorý vôbec potrebuje. Lebo hoci vyzerá slávou, slovo, ktoré sa stalo telom, vyzeralo slávou na kríži. V skutočnosti je to najslavnejšia vec na celej zemi. Lebo týmto slovom boli stvorené nebesá i zemi. Celý vesmír, všetko, čo jestvuje. A toto slovo uzdravovalo chorých, očisťovalo malomocných, prijímalo zavretnutých, odpúšťalo hriešníkom, vyháňalo démonov, kriesilo mŕtvych a robí to neprestajne aj dnes, tu, aj pre nás. Teda hlas, ktorý zvestuje, patrí tomuto mužovi. Ale slovo a moc patria Pánovi. To je milosť. Že máte pastiera, ktorý vás miluje, Ježiša Krista miluje, aj keď vás všetkých ešte celkom dobre poznáte. A chce pre vás len to najlepšie. A áno, je pripravený obetovať seba a položiť aj svoj život za vás. Lebo on nie je žiaden nájomník, ktorý sa o sa vôbec nestará. Je pastier. Váš pastier, ktorý tu pred vami nielen bude stáť a kázať, ale kľakať sa vás modlitbách. A ktorý sám bude potrebovať vaše modlitby. Lebo Boh sa bude snažiť jeho ovečky chytať a rozháňať. A bude to ťažký boj. Vždy je to ťažký boj. Preto sa za neho modlite. A odpúšťajte. Pretože ako všetci robíme chyby, robí chyby ako my. Nie je dokonalý. A uvedomte si ešte jednu vec, že tak ako je Farár darom pre vás, aj vy ste darom pre neho. Buďte dobrým darom. Verím, že ste si ho mnohí potvrdili. Aj keď ho ešte celkom dobre nepoznáte. Ale môžete si byť istí, že láska ženícha k neveste, Krista k jeho cirkvi je tu. V jeho láske k vám. Tak príjmite ju vďačne. Lebo nevieme, čo všetko nás čaká počas tých ďalších, nie 500 rokov, ale čo je len 500 dní. Budú voľby, ako dopadnú. Najprv štátnej sfére, aj cirkevnej. A čo naše zdravie, rodiny, náš osobný život, aké radosti, smútky či výzvy nás čakajú, nevieme. Ale vie to náš Pán. A on vo svojom milosrdenstve poslal brata Farára Ivana, aby bol v tom všetkom s vami. Aby ste skrze neho vždy počuli hlas dobrého pastiera, nášho Spasiteľa, ktorý je pevným základom pre svet tohto neistáva a neniačného sveta. Je tu, aby vás uisťoval o Božej prítomnosti a láske. A skrze slova sviatosti vám dal moc vo všetkých skúškach a ťažkostiach slávne víťaziť. Lebo víťazstvo patrí na úrad zborového farára v cirkevnom zbore v Báchovce. Sľubuješ svedomite zastávať tento úrad so všetkými jeho povinnosťami, menovite pravdivo a úprimne zvestovať slovo Božie v duchu našej evangelickej cirkvi augsburského vyznania, prisluhovať sviatosti podľa ustanovenia Pána Ježiša Krista a pritom dbať na cirkevnú ústavu a hlavné poriadky našej cirkvi, aby si sa zo všetkého s čistým svedomím mohol zodpovedať pred Bohom i pred ľuďmi. Sľubuješ? Na potvrdenie tohto sľubu podaj mi pravú ruku. Pán Boh nech ti milostivo pomáha skrze nášho Pána Ježiša Krista. Amen. V mene trojjediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého, ťa slávnostne uvádzam do úradu farára, kazateľa Božieho slova a duchovného pastiera evangelickej cirkvi zboru Báchovce a odovzdávam ti chrámny kľúč, symbol tvojho zvrchovaného práva a dozoru na poriadok v chráme Božom a pri službách Božích. Kedykoľvek ním dáš otvoriť stánok Boží, nech ťa ňom vítá zástup veriacich, neopúšťajúci spoločné zhromaždenie ľudu Božieho.
Odovzdávam ti svetú Bibliu. Písmo sväté, prameň viery a pravidlo života. Zvestuj z neho slovo Božie. Buď pohotový, presviečaj, káhaj, napomínaj so všetkou trpezlivosťou a poučovaním. Odovzdávam ti sviatostné nádoby, krstnú konvicu, patenu a tani. Prisľubuj sviatosti podľa ustanovenia nášho Pána Ježiša Krista. Odovzdávam ti chrámovú agendu. Knihu predpisov a úprav o bohoslužobnom živote Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Pridržaj sa jej, aby sa v tomto cirkevnom zbore všetko konalo slušne a v poriadku. A na záver ti odovzdávam kážu. Jej čistota nech ťa viaže v čistote učenia a vernej službe Pánovej cirkvi v tomto zbore. A teraz pokľadni a príď požehnanie. Požehnaj ti, Hospodin zo Siona. Buď verným strážcom zvereného stáda. Pán žehnaj tvojmu vchádzaniu i vychádzaniu od tohto času až na veky. Amen. A teraz, milý brat, ťa poprosím, aby si sa pomodlil. Skláme slova, ktoré sú spojené s menom kňaza, kazateľa, duchovného pastiera, či len dobrého priateľa tohto zboru. Preto sa teraz obraciam na teba s pokornou prosbou. Urob Všade, kam len ten chýr prešiel, že dnes máte takúto vzácnu udalosť. A možno sa aj pýtate, aký bude náš spoločný život. Od čoho to závisí? A ako prvé môžeme vyznať, že to nezávisí od našich schopností, od toho, čo v nás je, nie je, čo nám Pán Boh môže dať. Ale závisí to, milí brať farár, milí bratia a sestry, predovšetkým od toho, ako vážne budeme brať tú dôležitú duchovnú studnicu našej viery, a ňou je Božie slovo. Veľmi záleží na tom, ako sa budete navzájom tolerovať, počúvať, učiť a budovať tento cirkevný zbor. Isté, služba v cirkvi má aj svoje bremená. Ale sme dnes tu preto, aby sme si pripomenuli aj iné slova písma. Jedni druhých bremená znášajte a tak naplníte zákon Kristov. Kto si sa pýtal malého chlapca, ktorý niesol na svojich pleciach svojho brata, nie je ti tá ťarcha priťažká? A ten chlapec, viete, čo odpovedal? To nie je ťarcha, to je môj brat. Preto neste jeden druhého v modlitbách. Všetky svoje bremená, všetky úlohy, túžby a
a plány, ktoré tu v cirkevnom zbore máte. Božie slovo nás, bratia a sestry, dnes vyzýva slovami apoštola Pavla: napodobňujte teda Boha ako milované dietky Božie. Viete, každý z nás bol raz dieťaťom. A každý z nás videl vlastné alebo cudzie deti, ako niekoho napodobňujú. Niekedy je to k smiechu, inokedy je to možno aj k plaču. Deti napodobňujú rôzne svoje vzory a majú ich aj dnes a mali aj v minulosti isté. Napodobňujú rodičov, niekedy možno svojich súrodencov, uznávaných športovcov, spevákov. Ako na tie deti vlastne dennodenne pri kontakte, ktorý je úplne cudzí, nie je adresný, ako na tie deti vplývajú. A napokon si každé dieťa volí svoju vlastnú cestu. A o deťoch povedal Pán Ježiš Kristus, že ich viera otvára dvere kráľovstva nebeského. Kto z vás by neprijal kráľovstvo Božie ako dieťa, doň nikdy nevoľte. A v slovách Efežanom sme všetci nazvaní Božími deťmi. A vy v Bátovciach môžem povedať, že ste kráľovskými Božími deťmi, lebo toto bolo kedysi kráľovské mesto. Teda máme doslova pozvanie v dôvere napodobňovať Otca nebeského ako kráľovské Božie deti. A preto sme aj milovaní. Viete, aké je nevyhnutné, aby deti boli milované? Keď mi brat farár posielal pozvanie, alebo sa ma pýtal na inštaláciu, vtedy som sa vrátila krátko z nemocnice a tam som zažila rôzne skúsenosti svojho života. Bola som tam svedkom toho, ako jedna matka sa vzdávala svojho dieťaťa po narodení. Povedala slovo, ktoré ma pichlo kdesi v celom tele. Nechcem ho. Nechcem ho. Mala k tomu iste svoje dôvody. Bola mladá, veľmi mladá. Človek možno na jednej strane chápe. Ale neverím, že by aj v takýchto situáciách nemala kto pomôcť. Každé dieťa má právo byť milované. Vtedy som sa v duchu modlila: daj aj tomuto dieťaťu, Hospodine, človeka, ľudí, ktorí ho budú milovať, ktorí ho príjmú za vlastné a ktorí mu ukážu svoju lásku. A viete, drahí bratia a sestry, kedy my ako milované Božie deti budeme naozaj požehnaní a budeme aj milovaní, vtedy, keď sa budeme približovať k Bohu, keď ho budeme napodobňovať. Veriaci človek vlastne vie, že táto cesta životom je chvíľa na jedno veľké stretnutie sa s našim nebeským Otcom. Teda napodobňujme Boha ako milované dietky. To je pre nás, dospelých, celoživotná úloha. A táto úloha nám dáva zmysel. Napodobňovať Otca v nebi predovšetkým v láske. A musíme si povedať z rukou na srdce, že to vôbec nie je ľahká úloha. Áno, cirkevný zbor je jedna veľká rodina, ale sme v nej rôzni. Možno nie vždy máme rovnaký pohľad na vec, ale v láske máme jeden druhého prijímať. V cirkevnom zbore, v cirkvi má mať každý svoje miesto. Nezabudnime, že Pán Boh je svätý. A okolo neho musí padať všetko, čo je hriešne. Je ako slnko, ktoré páli ľudskú zlobu a predsa je viac ako slnko, lebo je vo svojom synovi Pánovi Ježišovi Kristovi milostivý, dobrotivý a smrťou Pána Ježiša sme vykúpení. Viete, žijeme v čase, kedy máme dojem, že tento svet ide úplne opačným smerom, úplne opačnou cestou od Pána Boha. Veľakrát vidíme, ako ľudia nepotrebujú nedeľné služby Božie.
Ako nepotrebujú, aby im Pán do ich života hovoril. Ako si stačia s vlastným úsudkom a vlastnými myšlienkami a sila Božieho slova ako by u nich padala. Ako si ľudia chcú poradiť sami. Ale viete, aká je to cesta? Toto je cesta, ktorá nás bude postupne privádzať o Božie požehnanie. Budeme ho tam míňať. A vtedy budú aj rásť naše bremená. Božie deti majú rásť v dôvere k Pánu Bohu. Napodobňovať ho znamená aj konať odvážne skutky viery. A vtedy si nás možno Pán Boh pripraví aj na určitú dôležitú úlohu. Dobre sa rozpomeňme. Mojžiš vyrástol na faraónovom dvore. A už roky predtým ho vlastne Pán Boh pripravoval na okamih, keď sa raz pred toho faraóna postaví, aby žiadal o prepustenie Božieho ľudu. Bola to tvrdá škoda. A Mojžiš sa jej aj vspiera, ale Pán Boh ho do nej poslal. Daniel bol mužom modlitby roky predtým, ako kráľ vydal rozkaz o modlitbe a kláňaní sa jeho soche. Porušenie tohoto zákazu mal človeka viesť do jamy s levami. A práve tam Daniela ochránila moc jeho modlitby. A Dávid, ten bol, bratia a sestry, súčasťou kráľovského dvoru. Oženil sa so Saulovou dcérou. A to bola príprava na deň, kedy raz Dávid sám zasadol na kráľovský trón. Roky strávil v púšti, kde absolvoval takú duchovnú dôveru v Pána Boha. A Boh ho sám chránil, pomáhal pri jeho vládnutí. A napokon Ester. Pán Boh ju pripravoval dávno predtým, ako sa stala kráľovnou a napokon zachránila svoj ľud pred istou smrťou. Boli to roky Božej školy. Ako sa približovať k Bohu. Ako rásť v láske, v poznaní Pána Ježiša Krista pre nás dnes v rôznych okolnostiach života. Dnes tu brat Ivan pozval svojich spolužiakov, priateľov, ľudí, ktorí možno sú mu nejakým spôsobom blízki. A každý z vás, milí bratia a sestry v oltárnej službe, ste možno prešli doteraz svojou školou Božou života, kde vás Pán Boh rôzne vyučoval, napomínal, zastavil, ale povedal, choď ďalej vpred. Ďakujte Pánu Bohu za to. Preto napodobňujme aj my. Pretože Pán Boh má aj s nami svoj úmysel, svoj plán. Možno práve v tomto okamihu možno byť aj na ceste, kde ten jeho úmysel celkom nechápeme. V piatok som navštívila jednu staršiu sestru vo svojom cirkevnom zbore a keď som prišla k jej domu, Se
slávnostnému a oficiálnemu uvedeniu do funkcie farára cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi Augustského vyznania na Slovensku Bátovciach. Vybral si povolanie, ktoré je zároveň aj celoživotnou službou ľuďom. Povolanie, ktoré si vyžaduje mnoho odriekania vo svojom osobnom živote. Teší ma, že za ten krátky čas, čo v Bátovciach už pôsobíš, si naše Bátovce dokonale spoznal. Pamätám si na tvoje prvé dni pôsobenia, keď si cestu do našej základnej školy, do ktorej si šiel vyučovať náboženstvo, hľadal s telefónom v ruke so zapnutou navigáciou. Dnes si v Bátovciach ako doma. Históriu nášho evanjelického kostola či nášho zboru poznáš lepšie ako ktorýkoľvek dlhoročný člen. So svojím príchodom si do zboru priniesol aj nové pohľady, aj novú energiu a dokázal si za krátky čas získať si veriacich. Si mladým človekom, plným elánu, energie a nadšenia. Na svoje poslanie si sa svedomito a dlho pripravoval a ja verím, že všetky dary, ktoré ti Pán Boh nadelil, zúročíš vo svojej službe evanjelickému cirkevnému zboru v Bátovciach. Naša vzájomná spolupráca začala v podstate hneď po tvojom príchode do Bátoviec a ja pevne verím, že v nej budeme v prospech Bátoviec a ich občanov pokračovať i naďalej. Prajem ti, aby sa ti podarilo zveľaďovať náš evanjelický cirkevný zbor, aby sa ti darilo udržať nastavené tempo práce a zároveň, aby si v našej obci zanechal vlastnú pozitívnu stopu po tvojej práci a službe ľuďom. Prajem ti, aby si u nás v Bátovciach našiel domov. Vážený pán farár, želám ti veľa úspechov, porozumenia, trpezlivosti v tejto náročnej funkcii, Božie požehnanie a veľa lásky, pochopenia a tolerancie v kruhu veriacich, aby si bol oporou veriacich a zároveň, aby veriaci boli oporou tebe. Chcem začať slovami, ktoré povedal apoštol Pavel, a síce všetko môže v Kristovi, ktorý nám posilňuje. Tomu, aby sme dobre zvládali svoj život, prácu či službu, je potrebné veľa toho, aby sme sa naučili, aby sme boli pripravení, aby sme odpozorovali nejaké veci, niečo si vyskúšali, aby sme boli pripravení na úskania života, jeho radosti i starosti. Ale keď si to tak uvedomíme, niekedy ani to nestačí, lebo ako sa hovorí, na niektoré veci sa vôbec pripraviť nedá. Lebo dôležité veci života nie sú na skúšku. Nedá sa vyskúšať len tak rodičovstvo alebo vážnu chorobu. Nedá sa vyskúšať manželstvo, aj keď aj to je otázne, ale teda nemôžeme sa narodiť na skúšku alebo na skúšku zomrieť. Preto my, kresťania, nielen v ťažkých dôležitých chvíľach svojho života vyznávame, že potrebujeme pri sebe Pána Boha, jeho požehnania, ktorého On dáva silu. On je zdroj pomoci, nádeje a túžby ísť ďalej na tej všetkým okolnostiam. Keby som sa ja v živote nedržal týchto slov, ktoré som teda prečítal, že teda všetko môže Kristovi, asi by sa niektoré veci v živote nerobilo, by som pravdepodobne tu nestal. A do rôznych vecí by som sa nepustil. Ale On, Pán Boh, je vždy pomocou. Od počiatku do konca. Preto jemu patrí vďaka za všetko, čím som si ja v živote prešiel. Nebol to osud, ani náhoda, ale ako to aj na detské besiedke naše deti učíme, bola to Božia dobrá vôľa. Pri počúvaní jednej či druhej kázne som si hovoril, že asi pani seniorka, sestra seniorka si len prístup malú počítaču, lebo vlastne tu hovorili také myšlienky, ktoré dobre spomínať.
Takže keď sa budem opakovať, aspoň to teda zapadnem. Keď som mal pred sebou posledný semestr štúdia na fakulte brat farár Hargaš, váš bývalý farár, v zbore, ktorého som pôsobil ako kantor, sa ma pýtal, že či som si pozeral schematizmus, teda menosnou zboru v našej cirkvi, ale teda aj s ďalšou otázkou, kam by som chceli slúžiť. O zvážení študentských výpomocí v bratislavských mestských zboroch a v novohradských dedinských zborov som mal o tom jasné, respektíve som si tak povedal, že tak asi na tú dedinu, alebo teda do takého malého mestečka by som sa rád dostal. Tu som teda aj biskupom hovoril, že nechcem do mesta ísť radšej na nejakú dedinu, ale zároveň pri pozeraní mapy našej cirkvi som si hovoril, že keby ma aj neposlúchli a príjmem čokoľvek, len nech ma nedajú do Dunajsko-Nitrianskeho seniorátu. Človek mieni a Pán Boh mení. Aj keď som teda nechcel ísť do mesta, hneď prvý cirkevný zbor mal slovo mesto, muselo názvu, nové mesto, nad Váhom a dneska sa nachádza na Dunajsko-Nitrianskom senioráte. Ale verím, ako tá sestra seniorka hovorila, že to bola Božia dobrá vôľa. Už naši domáci to vedia, ale teda sediac v auguste roku 2021 v Mijavskej kancelárii, bol 16. august, ktorý sme chceli všetci vedieť, tak vtedy bola práve predo mňou položená taká veľká výzva, lebo takmer v rovnakom čase vypísala sestra seniorka s tým, že či teda idem do tých Vátoviec, ale zároveň aj správa od brata biskupa zo Srbska s ponukou služby v 10-násobne väčšom cirkevnom zbore. Nevedel som, komu skôr povedať, alebo treba mu povedať hneď. Tak som si povedal, Pane Bože, Ty vieš, kde ma viacej potrebujú, Ty určite dáš nejaké znamenie, kam mám ísť. A dnes z tohto miesta, tak ako aj každú nedeľu chcem vyznať, že Boh sa nám dáva poznať, keď ho hľadáme celým svojim srdcom. Totiž to práve ten istý deň, toho 16. augusta, asi za nejakú hodinu, do tej istej kancelárie prišiel pán cirkevník na pastorálny rozhovor a teda sa rozprával bez toho, aby som ja niečo naznačoval, tak okrem iného spomenul, že cestou z Krupiny sa zastavil v evangelickom kostole v Pátrovciach. Tak pre mňa to bolo také znamenie, že teraz tie Pátrovce budú, no tak som teda prišiel sem. Samozrejme, ale predtým som sa vyhľadal na vodu, aby som vedel, kde sa nachádzajú, ale som nepoznal. Som teda veľmi vďačný, že som mohol sem prísť medzi vás, aj keď teda, ak sa stra rozhodne hovorila, začiatky boli všelijaké a všetci o tom veľmi dobre vieme, nie všetky kroky boli možno správne, cez mnoho dobré, ale aj zle sme si prešli, niektorí strácali nervy, iní strácali vlasy, ale sme sa zrevitalizovali. A s Božou pomocou kráčame vpred. Vieme, čo je za nami, ale vy ani ja presne nevieme, čo sa nás ešte spoločne všetkých čaká. Ale ak sa budeme spoločne držať slova, že všetko môže, všetko zvládne v Kristovi, tak môžeme do dní budúcich pozerať s nádejou. Možno dnes niektoré veci nevidíme a nevieme, čo bude, ale Pán Boh to vie. Inak to nie je len s ním a v ňom. Zároveň chcem z tohto miesta poďakovať aj svojim najbližším, svojej rodine, že mám moju službu, že som už vyše 9 rokov preč od nich, a teda, že do Srbska chodím minimálne, skôr by som mohol povedať príležitostne. Ďakujem aj mojim priateľom, známym kolegom, všetkým, ktorí mi stáli, stoja, s ktorými môžem zdieľať svoje radosti, starosti, a ktorí vedia povzbudiť pekným slovom, ale ktorých zároveň neubíjajú, ako som to ja nazval, moje dlhé podcasty, ktoré im zvečer posielam, kde rekapitulujem svoj život. Ďakujem sestre seniorke za povzbudivé slova, inštalácii. Neviem, či si sestra seniorka spomína, ale my sme sa ešte dávno, veľmi dávno, v tom pravde minulom